40 rokov skočil z okna z prvého poschodia. Kto páka samovraždu tak, že vyskočí z prvého poschodia? Ja keby som vyhral toľko prachov, tiež by mi preplo. Vaša dcera ma doviedla rovno z ulice. Čo ty robíš s narkomanmi? Budeme vás musieť otvoriť, ale ja mám ísť o mesiac do Afriky. Peniaze vám vrátia, pôjdete neskôr. Moja dcera postupne slepne. Keď nemôžem vidieť slony a žirafy teraz, preložíme zájazd na jeseň. Vilma, si to ty, čo teba v Londýne transplantovali? Nie. Nemocnica. V utorok o 20:35 na Jojke.